Poprosím 3 na ruky. Dobre. 2 eurá. Poprosím. Ja som to zjedol. Dobre, tak jedno. Alebo si choď vybrať z automatu. Radšej zaplatíme jedným. Ďakujem, môžete si užiť svoje nanuky. Hej, viete čo, chlapci? No, ja by som chcela ísť do toho zámoria, kde sa dá rozprávať aj dýchať. Až vraj tam žije morská víla. To fakt? To fakt. Tak sa o tom hovorí. Tak poďme. Prečo tu není loď? Musíme na ňu počkať, viete? Ona tak často chodí neskoro, takže na ňu musíme čakať. A práve sa nám aj ryba ulovila. No, už nech to príde. Predpokladám, že smer podmorské zámorie. A tiež je aj strašidelná morská víla. To nie je pravda, tam bude určite nejaká milá. Je to na vlastné nebezpečie, deti. Chcete ísť doprovodom, či normálne? Asi normálne. Vy fakt chcete ísť ku tej strašidelnej víle? Veď mňa skoro zjedla. Vy nás chcete iba strašiť, lebo vy tam chcete ísť, ale sa bojíte. To je pravda. My sme tam už boli. A my sme sa vôbec nebali. No tak určite viete čo. Pomoc, ja som spadla. Skáčeme za tebou. Ahojte, detičky. Pomoc, ja sa bojím. Ja toto absolútne nezvládam. Pomoc. Trošku plávajte preč, schovajte sa pred touto strašidelnou vílou. Tu nás nenájde. Kde ste, deti? Kde ste? Nechcete si pohľadkať mojich masnáčikov? No, tak môžeme. No. Ale tento vyzerá dobre. Ja viem. A viete čo? No, čo také? My si ho chceme zobrať domov. To v žiadnom prípade. Okamžite ho tam vráte. Jasné. Hlavne nech nevylezie. Ten maznák. Jeden. On sa strašne rád túlka. A on nemôže vyliezť. Má presný... Vy ste ho pustili byť, deti jedné. Hnusné. Ja si idem chytiť. Choď. A teraz ťa idem zjesť. Poďte. Ona asi nemôže vyliezť z vody. Lebo toto je kúzelné zámorie. Takže preto nemôže vyliezť. Fú, jak som sa zľakla.